Pán doktor, ako by som mala reagovať správne na e-mail od neznámeho odosielateľa? V prvom rade je potrebné rozlišovať medzi e-mailou, adresou nejakej spoločnosti, kde je priamo obchodné meno danej spoločnosti uvedené a môže tam byť nejaký prívlastok, nejaká podpora, alebo office, alebo info. To pôsobí dosť korporátne a veľakrát obsahom týchto e-mailov sú naozaj iba informácie, ktoré nejakým spôsobom nemajú uškodiť, ale sú na marketingové účely využívané. Možno ste niekde klikli na internete a prostredníctvom cookies sa vám do počítača stiahli nejaké súbory a dali ste možno súhlas s odosielaním tých e-mailov. To je ešte ten lepší prípad. Horší prípad je, keď vám príde nejaký e-mail, ktorý už na prvý pohľad pôsobí neštandardne, a to buď z hľadiska formy, čiže častokrát ide o nejakú lámavú slovenčinu, veľmi, veľmi zle preložený text, alebo celkovo obsah vecný toho mailu je taký, že povedzme si na rovinu, častokrát sa stane, že dostane niekto e-mail, že zdedil v zahraničí obrovské majetky a je potrebné, aby poslal napríklad svoje platobné údaje, svoje osobné údaje, aby tie peniaze mohli byť vyplatené. Iné prípady sú, keď bohužiaľ tiež sa stáva veľakrát, že niekto si nájde nejakú platonickú lásku na internete a ten partner potrebuje zaslať peňažné prostriedky na to, aby prežil alebo aby nejakým spôsobom mohol prísť navštíviť dotyčného. Alebo ešte sú prípady, teda, kedy niekto reaguje na informáciu, že niečo vyhral a teda má si vyvinúť tú výhru a v takom prípade teda tiež svoje osobné údaje poskytne. No a tam presne nastáva ten problém, že po poskytnutí tých osobných údajov už dotyčný nemá dosah na ne. Ide o to, že častokrát tie osobné údaje sa môžu zneužiť, využiť na iné prostriedky, na iné záujmy a častokrát sa stane, že na určitých stránkach webových sa tieto osobné údaje následne využívajú na falšovanie osobných IDs, teda preukazov totožnosti. Čo treba robiť, ak už bohužiaľ sme za zenitom a teda tie nejaké osobné údaje sme poskytli, alebo poslali nejaké peniaze tomu partnerovi, je okamžite potrebné navštíviť banku, z ktorej tie peniaze odišli, požiadať ich o storno daného úkonu. Banka by mala poskytnúť sú činnosť v závislosti od banky, sú rýchlejšie alebo pomalšie a treba určite taktiež adresovať polícii údaje toho odosielateľa. Z praxe môžem povedať, že jednoducho tie fejkové profily naozaj nemusia pôsobiť nejak uveriteľne. Stalo sa nám, že klientke prišiel e-mail osbratislava1@gmail.com, že sa má dostaviť na pojednávanie, lebo dlží 400 000 eur. A vlastne, keby ten dotyčný neoslovil advokáta, aby sa s ním poradil, tak naozaj je v takom strese, že nevie, čo robiť. Čiže jednoducho povedané a zhrňujúco povedané, osloviť odborníka alebo právnika alebo nejakú osobu, ktorá tomu rozumie, je technicky zdatnejšia, ešte pred odoslaním peňazí alebo odoslaním osobných údajov. Po odoslaní peňazí určite okamžite kontaktovať banku, z ktorej tie peniaze išli, žiadať o storno a v neposlednom rade určite kontaktovať aj orgány činné v trestnom konaní, aby konali a možno zabranili do budúcna, aby sa toto niekomu inému stalo.